Zdraví vás Riu a máme tu dnes už druhý part na hru Toy Story 3 na PSP. Oh, this is a great picture. It's when Woody told Sarge and the army men to find Andy's cell phone. Tak poďme. Nevidieť tu kúsok displeja, ale to snad nevadí. Andy was about to leave for college, and he hadn't played with us for years. If the army men got his cell phone, we could call it and get his attention. Let's get to the air vent, man. A dúfam, že tu moc nešumí počítač, lebo práve aplaudujem druhý part na Team Fortress. Zajtra budem natáčať aj GTA 5 a ďalšie NHL-ky. Takže máte sa určite na čo tešiť. A chcem povedať, že budem točiť aj multiplayer s youtuberom menom FirstDP. Takže sa na to môžete tešiť, dajte mu odber. Takže teším sa na to, na našu spoluprácu a dúfam, že natočíme veľa videí. Takže to je tá najdôležitejšia vec a teraz tu hráme. Takže pokračujeme. Sme s týmito vojakmi. A to do prčíc, nestihol som to. Nevadí. Oni toto majú úplne na rozpadnutie, sa dve hračky prevážajú a sa im to tu ničí. No, tak poďme. Teraz nás tento baba nemôže vidieť. Do prčíc. No ja keď si vysávam, tak najprv všetko poupratujem zo zeme, ale táto tu vysáva a všetko je tu. Mimochodom tam je vidieť, že či niekto ide. Let's go, poď ty blázne. Fajn. Takže sme v ďalšej časti.
A tá matka nič. Dobre, ja viem, kde je ten mobil. Zaber hviezdu. Hop, hop. The Army Men's part of the mission was a complete success. Dal som to. Nice. Takže to je z druhého partu všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám video nepáčilo, dajte like. Takže v ďalšom videu zasa. Čaute.